Takže čaute, ja som Bebo a vítam vás pri mojom novom Let's Play z hry Team Fortress 2. Dúfam, že sa vám bude video alebo Let's Play páčiť. Ak sa vám bude páčiť, tak ma môžete podporiť lajkom alebo odberom či komentom. Ak sa vám video nebude páčiť, tak ma podporte dislajkom. No, dnes si zahrajeme mod Man vs Machine a zahrajeme si na náhodnom serveri, ktorý si necháme vyhľadať. Takže dáme sa pripojiť do už prebiehajúcej hry, pričom sa nám nechce čakať týždeň. Ja sa vám opäť pripojím, ak sa my pripojíme na nejaký server. Takže zatiaľ dovidenia. Super, takže my sme sa pripojili na už nejaký server. Dnes by som vyskúšal asi Heavyho, takže máme nejaké peniaze, ale je to dosť málo, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť a podľa toho možno zmeníme ešte nejakú klasu. Pravdepodobne, ak by sa nám nejak nedarilo, tak by sme si to zmenili na robotníka a postavili by sme sentry niekde sem. My si ideme teraz v podstate počkať na núky a ja sa k vám zase pripojím, ak táto hra začne. Čaute! Takže super, my sme späť a o 2 sekundy začína masaker nejakých ešte pravdepodobne scoutov, ktorí nevedia, do čo sa rútia. A my rýchlo zničíme. Myslím, že som si mohol nakúpiť nejaké vylepšenie, lebo samozrejme niečo hitujú. Ja z niečoho kritický zásah ani neviem z čoho. A teraz pravdepodobne uhorím, takže my si rýchlo nakúpime 25 heal za zabitie a pustíme sa zase hneď do toho. Dúfam, že zase som si nezačal stopovať čas, takže pravdepodobne video ukončím tým, že sa vám pozdravím iba nejak nepriamo cez nejakú správu. A to je asi všetko, my máme nakúpený heal, pravdepodobne sme si mohli kúpiť aj Uber šaržu a ideme to masakrovať. Vidíte, akože healuje nás to, keď niečo zabúchlo, tá bomba. Ale to je jedno. Myslím, že prvú vlnu by sme mohli udrieť. Takže pekne, my sa zakempíme do tejto uličky a tam si na nich počkáme, alebo teoreticky môžeme to strieľať aj takto a budeme sa len otáčať. Ale to nestíhame, takže už nás všade striapajú. Je úplne prirodzené, že strieľam to chudák bomby, ale to je jedno. Ona to prežije. Či? Opa, bomba style. Keď tu sa niečo snaží nejaký skaky. To v podstate môžem robiť tak, že to tu budem iba blokovať a zabíjať. My si ideme rýchlo nakúpiť nejaké vylepšenia. Prepáčte, ak sa to občas sekne, ale beží mi na počítači toho momentálne veľa. Ja to trošku zrýchlim a snad sa to nebude sekať. Takže my si dáme ďalšie zdraví pri zabití a nakúpime si nejaké Uber šarže. Alebo neviem, jak sa to presne vyslovuje. Máme ešte peniaze na jednu, takže ak by sme potrebovali, rýchlo si to kúpime. A ja sa opäť k vám vrátim, keď sa pripojíme do hry. Super, takže ja som späť, počul som, že už sme sa pripojili do hry a už začínajú útočiť, takže my sa do toho pustíme a ideme ich rýchlo zabiť. Ak sa vám video páčilo, bol by som rád, ak by ste ho dali svojim kamarátom, kamarátkám, aj mimozemským bytostiam. Napríklad podľa mojich informácií tiež sa to páči aj Alfovi. A to je jedno. Takže
Momentálne mi ich musí... to bolí. To bolí. Mani. Super. Ešte nám nejak musia zohnať nejaké náboje, lebo toto je fakt bieda. Je, náboj. Dopunieme sa od dispenzeru a ideme na to. What the hell, gentleman? Spustíme si Uber šaržu a ideme to rozstrieľať celé. Super. Keďže tu netancuje, tak ešte nám to aj plantne. Alebo neviem, jak to nazvať. Super, došli náboje. Takže takto sa to rieši. Musíme rýchlo niekde zohnať náboje, pokiaľ viem, sú tu. Au, to bolí. Čau. Takže poďte. Fú. Ak by ste si so mnou chceli zahrať, tak mi napíšte na Steam alebo v hre som zvyčajne na Gamesite, alebo Steama pridáte na Skype, prípadne PM-ko na YouTube. Nahrávam cez Fraps, upravujem cez čo upravujem? Cez Sony Vegas upravujem. Takže sme ešte len na druhej vlne a nám to robí takéto problémy. Vidno, že som tu ja. A... Au. Dúfam, že sa to veľmi nekúsa. Vás rozmiera. Takže nič. Počkáme si na ďalšiu vlnu. Dáme zrýchlenie. Super, takže sme zase späť, zrýchlenie skončilo a my sa púšťame do zabíjania. Rýchlo nám treba obnoviť náboje, lebo máme ich málo, iba 25. Sorry zajac, nechcel som si kopol do zajaca, prepáčte. Že nebude žalovať Greenpeace. Super bomba, sme všetci mŕtvi. Všetci od nej. Fú, au. Ty ma nebí. To bolí. Všetci sa tu chcú iba zabíjať. To je strašne brutálna hra. Myslím, že ak by mne došli náboje, tak sme v... Ďakujem som doktorovi. Snažil sa. Ďakujem. Doktore, dík. Chápeme sa. Ahoj. Neviem, na čo sú spájovia na v tomto mode. Fakt neviem. Zase si dáme timelapse. Takže ja sa k vám vrátim zase, keď hra začne. Čaute. Super, takže ja som späť a za 3 sekundy sa pripájame do hry. Nepozeral som hore, čo obsahuje táto vlna, zjavne toto autíčko, takže my ho ideme boxovať. Alebo zapomínam kritiky, tak za 32, to je celkom bomba. Mám rád tohto doktora, ideme ho skúsiť boxovať. Toto má väčší damage ako ten žltý guľomet, to je zaujímavé. To sú tvrdé peste. Penízky. Toto bola zase rýchla vlna, ja sa k vám opäť pripojím, keď sa začne ďalšie kolo. Takže zatiaľ čaute. Take me down to the river bend. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again. Fly me up on a silver wing.
like where the sirens sing. Protect the facility. 5, 4, 3, 2, 1. Takže super, ja som späť a toto je asi prvý človek alebo mimozemšťan, alebo možno na ktorý napísal, čo má urobiť s dispenzerom normálny robotník. Ja som ani nestihol dať Uber šarži, to som musel zarozprávať, ak som na to nedával pozrieť. Neviem, čo tu stvára tento scoutik a my sa, takže sa už nevykúpime. A ideme rýchlo do toho. Takže ide heavy, tak bomba pôjde, stane to hore. My sa tu zakempíme a skúsime zablokovať, pričom kde tu je lekárnička. Títo heavyovia to skýtajú. Zapol som si Uber šarži. Tak toto je chlop, pričom mám trošku lagy, tak preto to ide tak zle. My skúsime zdierovať. Ideš. Super. Tu je veľa, prepáčte, že sa to púše, ale nejak to nezvláda, keď je to takové. A... Preč. Zozadu, ty si frajer. Dík mediku. Super, takže na to je tu, na vyžierku. Au. Myslím, že bez tých scoutov by som bol bežná. Super, ďalší. Oh yeah. Great. It's no great. It's bad. No. Ja to pušťam. What the fire, gentleman? Takže musíme dostať a... Celý to nejaký hit. Áno, nejak nám dochádzajú náboje. Aj keď sa mi nezdalo, toto mi prípada ako vyššia obťažnosť, lebo sú tu nejak ťažšie zabiteľní tí heavyovia, aj keď som si dával normálnu, teda slabú najnižšiu. A to je... Rýchlo musíme zabiť heavyov, prečo všetci po mne? Tam ide bomba, takže my sa rýchlo musíme uhnúť a týchto tu skritikovať. Tak toto bolo fakt tesné. Fakt sa mi to nedá na 4. lunu. Ale to boli, oni ma strašne tlačia dozadu. Toho tam aj sám. Super. Au, ono sa to kúslo. Kouslo. A ja mám náboje. Neviem, či to predýcháme. Nemám vôbec. Netreba súrne náboje. Aj si počkáme tu. Ak by ste potrebovali nejakú pomoc, zatiaľ teraz sa nič nedieje, tak mi napíšte a do komentára alebo na streame alebo do ja, tak toto bolo tesné. Au. To je lepšie heavy, no ja. Super, takže ja sa vám zase pripojím, keď budeme hrať, takže zatiaľ čaute. Warm me up in the Nova's glow and drop me down to the dream below. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see. Bring me home in a blinding dream through the secrets that I've seen. Wash the sorrow from off my skin and show me how to be whole again. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. I'll be anything there for you to see. For you to see. Castle of glass, hardly anything else I need. Takže ja som opäť späť a zase sme to vyhrali. Toto bol asi posledný diel, takže
opäť čaute a privítam vás pri ďalšom dieli. Ak sa vám video páčilo, tak zanechajte like alebo komentár. Dovidenia.